s rukou v tom holubovi. Je úplne jedno. Tak ideme. Poštový holub alebo chňapka na horúci hrdiec však nebol obyčajným poštovým holubom. Patril k takmer Počkajte. Dobre, už nervózne potom už sa začne druhá rúca všetko. Ešte raz. Poštový holub však nebol obyčajným poštovým holubom. Patril k takmer vyhynutému prastarému druhu mimoriadne inteligentných zvierat, ktoré obývali kontinenty ešte dávno pred ľuďmi. Kedysi vybudovali mocnú civilizáciu, riešili ťažké filozofické otázky, lietali do kozmu. Až raz usúdili, že ich to viac nebaví, prestali sa množiť, malý zvyšok sa stiahol do úzadia v pralesoch piesočného kontinentu a len tak zo zvedavosti sledoval ďalší vývoj inteligentného života na planéte. Poštový holub síce doručil správu imhovej matke, zároveň však s nadšením oznámil svojim zvyšným 49 druhom, že na severnom kontinente sa vyvinula ľudská civilizácia, ktorá smeruje k technologickému a spoločenskému vzostupu. Predstavte si, vysvetľoval holub posol, objavili škoricu. To znamená éru pokroku, osvietenstva, duchovného rozkvetu. To by sme zažili pred pár rokmi 100 000 rokov, utrúsil holub skeptik. A stálo nás to ešte veľa vojen a krvi prelievania, kým sme ich naučili pokrok mierumilovne využívať. Dajme ľuďom šancu, zahlásil holub optimista. Sú posledným článkom v reťazci inteligentného života, síce stále hlúpy, primitívny, ale sľubne napredujúci. Súhlasím, prikývol holub idealista. Mali by sme s nimi nadviazať kontakt a začať ich učiť. Mnohí priam prahnú po vedomostiach. Budú z nich skvelí žiaci. Nuž, zamyslel sa holub pragmatik. Keďže vynašli škoricu, nemajú ďaleko od technologického rozmachu. A našou úlohou by bolo učiť ich správnemu využívaniu pokroku. Viem si predstaviť, že by sa im celkom zišiel liek proti rakovine, studená fúzia škorice alebo férový bankový bezpoplatkový styk. Výborné, rozhodol holub starešina. Vyzerá to, že nastal náš čas opäť významne zasiahnuť do svetového diania. Dokonca nás osud nasmeroval k tomu správnemu potomkovi ľudí. Volá sa Jonáš, vyhrečí a zdá sa, že aj rastliny si ho zvolili za svojho favorita z nejakého dôvodu. Bol jediným človekom, ktorého prijali vo svojej kamennej svätyni a ktorý vo svetovom dianí, vypnite ten debilný telefón, zohrá ešte dôležitú rolu. Vyhovieme starene, každý z nás vezme za hrst zlata a nadviažeme tak kontakt s Jonášom. Dámy a páni, chystajú sa veľké veci. Celý svet sa dáva do pohybu a zdá sa, že prvá ľudská vojna o škoricu je na obzore. A našou úlohou i poslaním je konečne vystúpiť zo 100 000 ročnej anonymity a pridať sa na stranu dobra. Dobro nás bytostne potrebuje. Pomer síl bude totiž veľmi tesný. Holub starešina zožal súhlasný aplauz.